Niesprawne video. Niesprawne video. You looking good today. Wow. Niesprawne video. Czy ty myślisz, żebyśmy robili YouTube kanał? Ďalší rok, ale my nebudeme robiť gača, ale tam bude nejaký hlúpak, čo bude tancovať a hrať sa hračkami. Ako sa bude volať? Také isté meno ako ty. Či ty hovoríš, že som hlúpy? Áno. Niesprawne video. Niesprawne video. Na ten ďalší rok ja pokazím ten celý svet. Niesprawne video. Bro, to nemôžeš len tak preskočiť slovo moje. Bla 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 bla. Ahojte, dneska ja vám ukážem, ako ty vyhraješ BlackStars. Ja celé trošku chorý, ja nekačnem tak veľa. Hej Frank, ty chceš filmovať so mnou? Áno, áno, yeah. Ja tam nezoberiem toho Franka. Niesprawne video. Hello, to je môj obľúbený pandedek, Nikete. Niesprawne video. Počkaj, čo to ja tuto robím? Áno, máš pravdu, čo ty tuto robíš? Teraz ja ťa idem naháňať do smrti. Už ťa mám. Neboj sa, čo sa tebe teraz stane. Kde som? Dneska ideme povedať náš šponcer. Kde do les? Do les. Nie, to nie je nazajský sponsor.